tak je to krásny deň máme opäť. Ľadový oceán. Údajne sa volá Atlantický, ale som si istá, že je ľadový. Aha, tam tie vlny nádherné, no krása. Krása, krása, krása. Ak potrebuješ zmenu, ak potrebuješ vypadnúť z miesta, na ktorom sa práve nachádzaš, urobiť nový krok do tvojho života, rozprúdiť krv, rozhýbať sa a žiť inak než doteraz. Mať viac energie, byť zdravá, cítiť sa milovaná, šťastná. Aha, pozri na tie vlny. A jednoducho, keď sa chceš rozhýbať v živote, nemôžeš zostávať na tom istom mieste, lebo nič sa nezmení, keď budeš na tom istom mieste. A pozri na tie vlny! Božské. No tak proste, jednoducho príď napríklad do takého Portugalska, kde ti urobím reštart. Reštart tvojho zmýšľania, tvojho života. Nakopnem ťa do nového života. A nasmerujem ťa tak, aby si sama vedela sebe dávať aby si samu seba vedela dávať do laty tak, aby tvoj život bol plnohodnotný, aby sa ťa šťastná, naplnená, zdravá a tak ďalej a tak ďalej. No pozri sa na to srdce veľké, to je znamenie Portugalsko, mesto Portimão. Tak ja pozdravujem.